A čus, všetci, s vami je vždy Tadeáš a ja vás vítam u nového videa. Dnes mi to nedalo a dnes zase nakrúcam, čo som iné k tomu povedal. Rozhodol som sa dať 1 euro tomu, kto vymyslí najlepší nápad buď na hru, vlog, alebo nejakú tému, ktorú by som mohol vo videu rozobrať. Tak, čo by som ešte povedal? Táto súťaž bude trvať od dneška až do stredy budúceho týždňa. A ešte som chcel povedať, že budem vlogovať dneska dosť dlho, budem mať asi 4 časti jedného videa a na letisku sa konajú také niečo ako letecké dni alebo predstavenia vojenskej techniky. Pôjdeme tam, budem to vlogovať, dúfam, že sa vám to bude páčiť. A čo by som už dodal? Takže, mne už nezostáva povedať iba nič iné. Lajkujte, komentujte, odoberajte a čus.